Niektoré pozemky sú len pozemky a niektoré sú príležitosť. Nachádzame sa v obci Bobrovník, čas Hliník. Lokalita, ktorá ešte len ukáže svoju hodnotu. Viac ako 2700 m2 priestoru, ktorý môže mať skutočný potenciál. Miesto, kde sa stretáva príroda a turizmus s prekrásnymi panoramatickými výhľadmi. A práve tu môže vzniknúť vaša budúca investícia. Len pár minút od Liptovskej Mary a prístavu Marína. Ak vás zaujíma viac informácií, pokojne sa mi ozvíte. Milota Balková, Turality Liptovský Mikuláš.